Ahojte, hitom tohto leta sú tzv. Dumplingy, alebo teda knedličky, ktoré neodporúčam však jesť. V Titi sme dostali novú zásielku, poďme sa na ne postupne pozrieť, porozbaľovať a popozerať, čo to vlastne je. Ak máte doma školopovinné dieťa, tak to určite poznáte. Je to tzv. Mystery box, takže nikdy neviete, čo je vo vnútri a my sa na to teraz pozrieme. Tak, máme takýto žltý, krásny slniečkový. Úplne rozumiem, prečo je to taký hit. Je to veľmi príjemné na dotyk a veľmi ukľudňujúce. Ďalší si skúsime otvoriť takýto. Píše na ňom, že Glitter Edition, takže to môže byť veľmi pekné. A aj je. Tu je ten materiál trochu iný, taký viac lepkavý, ale o to väčšia zábava to je. Tu máme takýto Rainbow Mystery. Poďme pozrieť, čo to je. Krásny. Toto je pecka. Bublinkový. Wow. Ten je skôr taký plastový, je tvrdší, ale tie bublinky sú perfektné. Tu máme také 3 kusy v balení. Tie sú samostatne zabalené. A keďže sme mali veľa dopytov aj na tzv. Syry, tak sme to hľadali, až sme to našli. A je to takáto sranda, ktorá je veľmi upokojujúca a našťastie to nesmrdí ako syr. V neposlednom rade máme aj tzv. Maslá. Toto je novinka. Takéto farebné. Perfektné na dotyk. Viete s tým takto točiť. Naťahovať to. Dokonca to vonia. Tieto srandy priebežne doskladňujeme a obmieniame, takže sa zastavte v Titi pre tú svoju.